Máme tu ďalší týždeň, ďalší vlog, znova pondelok a žiadny správny deň by nemohol začať bez toho, aby som si dal hrst výborných vitamínov na všetko asi. A keďže tu máme znova pondelok, tak si dáme znova rýchly update. Na tejto strane vidíš momentálne, koľko som odbehol, koľko som odcvičil. Túto momentálne vidíš hodnotu môjho akciového portfólia. Tak ako som pred 2 týždňami hovoril, že som investoval do Nvidie, dneska sa to vyplatilo, sme v pluse, teda v profite. Mám extrémnu radosť, stále cieľ ostáva rovnaký, do konca roka minimálne 4000. Taktiež by som chcel poďakovať za support pri predchádzajúcich vlogoch, či už je to like, odber alebo koment. Všetko ma teší, všetko vidím. Na všetko odpovedám. A ešte ideme si dať update na kvetinky. Takže vidíte bazálku, ktorá je zase trošku väčšia, pažitka začala konečne rásť a takisto medovka alebo meta, alebo neviem čo to je za plod. A čo sa týka šalátu, tak ten je extrémny. Teší ma to, verím, že za 2 týždne už konečne ochutnám aj prvé plody týchto rastlín. Dnes idem na úrad okolo 1 alebo pol 2, takže uvidíme, ako tam dopadne, dávam report. Na tento týždeň toho veľa v pláne nie je, iba fitko, beh, ale teším sa na sobotu, príde moja frajerka, takže idem pre ňu autom, ktoré si požičiavam, ale rozmýšľam ešte, ako to vydám. Buď to vyjde na konci tohto vlogu, alebo to vyjde na začiatku toho budúceho vlogu a bude to trošku posunúť. Tento skončí piatkom a druhý začne sobotou. Najbližšie dni to má byť, že vraj -2, -3, až do budúceho týždňa má byť -6. Som zvedavý, ako budú vyzerať tie behy, ale pri najlepšom pôjdem behať na pás. Taktiež, čo sa týka strihania, tak som veľmi rád, že som sa v tom celkom zlepšil, alebo ide mi to rýchlejšie ako predtým. Stále mám ten istý notebook, ktorý sa mi vypínal a reštartoval, takže verím, že toto je posledný týždeň, čo mám takéto problémy a budem mať menej stresu a menej starostí s tým strihaním a uploadovaním, lebo takisto keď to uploadujem, tak sa mi vypol počítač 2-krát, takže je to veľká zábava. Bing bong, som doma. Bing bang! Momentálne som sa vrátil z úradu asi tak pred hodín, takže tu na úrade, na ktorom som bol už po 3 týždňoch tretíkrát, som povedal pani, že či si ma pamätá, povedala, že hej, naťukala si ma do systému, videla, že proste už čakám dlho ako dement, tak chytila telefón, zavolala pani, ktorá to má na starosť, tak som čakal nejakých 20 alebo 30 minút na pani. Prišla dolu schodmi, zavolala si ma bokom, tam som vypisoval nejaké dokumenty, ktoré som vypísal, odovzdal som jej, samozrejme, že bol problém, bez problému by to nešlo. Jednoduchá vec, ktorú ale nikto nečakal, je, že potrebujú rodný list. Na čo im je rodný list, keď máš pas, občiansky preukaz, adresu už dávno máš, som z Európskej únie, tak asi mi stačí európsky pas alebo doklad alebo niečo. Tak som sa jej opýtal, že či môže byť, že ho pošlem na mail, lebo je to vlastne iba slovenský a všetci vieme, ako vyzerajú slovenské rodné listy, asi takto nejako. Povedal, že nie. Musí to vyzerať jak A4. Som sa jej opýtal, že či to stačí aspoň keď to bude, že slovenský, alebo je to pošleme na mail, že by mi to vlastne rodičia doma vypýtali, naskenovali a aby som jej to priložil. Samozrejme povedal, že nie, že to musí byť po anglicky. Takže momentálne mi nedali to číslo kvôli tomu, že nemám anglický rodný list. Takže ponaučenie pre každého jedného, kto by chcel prísť pracovať do Holandska, preložený rodný list, pas, občiansky a adresu a potom môžeš mať až BSN, lebo tie 3 veci nestačia, potrebuješ tú 4. Takže pokračujeme v tejto nonsense story. Čakám na BSN. Toto je nejaké rýchle info. Idem si navariť konečne obed, lebo som extrémne hladný, lebo som tam čakal naozaj, že od 1:30 do nejakej 3:30, čiže 2 hodiny. Ale predtým ešte idem skočiť do obchodu, musím zase vrátiť fľaše. Tak som tu vždy pozitívne naladený. Asi mister, som doma, vymrznutý, nakúpený a nemám nakúpené. Nakúpil som si mňamky, hrozno number 1, však je iba jedno aj tak. Proteínové mysli z Pepsi, banány musia byť. Ale na záver 2 veci, ktoré som si dal ako bonus za dnešný deň a za dnešný výkon na úrade. Čokoládový drink, proteín a Ben & Jerry's. Mal som na ňu chuť, lebo som dlho nemal zmrzlinu. Máme tu krásny útorok, zobudil som sa asi 4 hodinky dozadu, čiže cca o nejakej 8, 12:04. A pozrel som sa z okna, bolo nasnežené, tak som ostal v pyžame, pozrel som si posledný diel Transformerov, čiže túto sériu mám za sebou. Spravil som si jogurt, napísal som na jeden byt
ktorý sa vyskytol bližšie novej práci. V zápäti mi poslali, že v piatok je obhliadka. Tak sa teším, teraz akorát plánujem ísť do fitka. Konečne som už nejaký chorý, lebo doteraz ma bolo hrdlo asi 2 týždňa, ale to bolo asi z toho, že som chodil behať von. Tento týždeň ostávam behať vo fitku, lebo sú kratšie vzdialenosti, nebude mi to až tak vadiť na tom páse. Poďme na to, poďme do toho fitka. It's BLV. Doma, samozrejme, čo iné ste mohli čakať, sorry za moje vlasy, práve som vyšiel do sprchy. Odcvičil som rovno 2 tréningy, takže dokopy som tam bol asi 2 hodinky. Je momentálne 3/4 na 3, idem si uveriť nejaké veci. Som si kúpil v Lidli v akcii, takisto Arizona nesmie chýbať. Majú tam taliansky týždeň, takže nejaká, samozrejme, mozzarella. Dnes som sa vo fitku cítil dobre, užil som si to. Že zo mňa pomaly opadáva taký ten stres z toho niekde položiť kameru a natáčať sa. Samozrejme, nechcem sa stať fitness influencer. To je vec, ktorú nechcem učiť ľudí, ako majú cvičiť, nechcem hovoriť, kto má správnu techniku, kto nemá správnu techniku. Takže každý nech si cvičí podľa seba, nech si spraví svoj vlastný prieskum. To je celé. Takže neberte moje tréningy ani moje cvičenie za radu. Nie je to žiadna rada, je to iba môj osobný pohľad a moje osobné skúsenosti, ktoré používam. Takže tak. Pravdepodobne sa vidíme zajtra, čo už bude streda. Zdravím vás, máme tu stredu, varím si konečne obed. Fajnové mäsko s rajčinovou mačkou a parmezánom. Idem to hodiť do tortilky, idem sa najesť. Vstával som veľmi neskoro dneska. Potreboval som sa vyspať, lebo som bol extrémne rozbitý zo včera. Vlasy máme dement, ale to je v pohode. Určite to nebude nič vábne, ale chutí to výborne. Takže vzniklo z toho takto burítko. Momentálne to prasknuté, lebo tá tortilka sa mi trošku až moc pripiekla v mikrovlnke. Takže teraz sa idem najesť. Dobrú chuť každému jednomu človekovi, ktorý pri tomto videu je. Vidíme sa neskôr, dúfam ešte dneska. Ak nie, vidíme sa zajtra. Majte krásny deň. Vyrážam do fitka, potom nakúpiť nejaké proteíny. Nech sú gainy. Musím strihať. Nechce sa mi absolútne strihať nič. Som konečne doma, už som zožral jednu tyčinku. Títo tyčinky sú úplne že droga. Keby niekto mi chcel dať dar, tak proteínové tyčinky Milbona sú platidlom. A potreboval som jogurt hlavne, takže znova Greek style, natural. Prečo všetko robí Milbona? Ty kokos. Škoda, keby toto chutilo jak tá proteínová tyčinka, tak by som bol veľmi rád. Rozmýšľam inak, že si kúpim z H&M-ka obyčajné trička a obyčajné tepláky čierne, že si ich kúpiš 10 párov. Alebo 5 teplákov a 10 tričiek. Cítim sa v tom extrémne pohodlne. Je mi absolútne jedno, že to niekto poukáže na to, že to je fast fashion. Želám dobré ráno. Je 7:52, 8:40 mi ide autobus do vedľajšieho mesta, kde vlastne beriem auto. Idem na letisko pre svoju frajerku, čo je nejakých 250 či 300 km cesta iba tam. A za chvíľku vyrážam z domu. Hodím vám sem pár záberov z cesty. Samozrejme nebudem na začiatku, budem šoférovať. Poďme na to. Som späť z benzínky, kúpil som si vodu. Som extrémne smedný. Treskol som si tak koleno, keď som nastupoval do auta. Nenávidím nastupovať do auta, ktoré nepoznám. 2,40 závodu. Inak mimochodom je tu asi tak -4. A tá voda bola iba chladená. Takýto vajíčkový chleba. Je tam vajíčko vnútri, nie je to vidieť. Takže idem si to dať, lebo neranejkoval som, vyrážal som skoro z domu. Takže dúfam, že to bude fajn. Ak nie, tak aspoň ma to zasíti. A tak je to vajíčko a chleba, takže na tom nemajú čo pokaziť. Nemusel by som tu trusiť, nechce sa mi to vysávať, ale ideme ďalej. Som v
Jumbe, tým, že tu majú všade kvetiny a sme v Holandsku, tak samozrejme som Klaudii kúpil tulipány. Nie iba tieto, je ich oveľa viac. Takže je to veľká výhoda, tým, že tu všade, ako som minulo spomínal, že tu majú všade kvetiny a rozčuloval som sa nad tým, tak pri takýchto príležitostiach je to fajn, lebo ich zoženiete reálne, že všade. Zobral som 3 rúžové, 3 žlté a 1 biele, takže idem z toho spraviť nejakú peknú kytičku. Takže je to nádherné, všetko drží krásne pokope. Musím vyhodiť ešte tento bordel. Môžeme sa vydať na cestu a budem sa vám hlásiť z ďalšej prestávky. Takže ďalšia pauza za mnou, teda ďalšia pauza predo mnou. Ostávame nejakých 100 km alebo menej. Len dostal som info, že lietadlo mešká, takže radšej budem čakať na bezplatnom parkovisku ako na platenom parkovisku. Inak vždy som rozmýšľal, že kam dávajú tí influenceri tie telefóny v tých autách, ale možno som to pochopil. Možno to dávajú až takto, že? Momentálne budem čakať tu nejakých 10, 15, možno 20 minút. Potom vyrazím znovu na cestu. Verím, že tam prídem tak pol hodinku popredu, nech stihnem zaparkovať a prejsť na letisko. Je 20:30, dorazili sme domov, cesta bola v pohode, skočili sme do Mekáču, takže ideme sa vybaliť, teda Klaudia sa ide vybaliť a pekný večer. OK, takže je nedeľa. Auto som odovzdal aj s Klaudiou, ktorá nechce byť na kamere. Momentálne sa ideme prejsť do mesta, do Groningenu a uvidíme, čo nájdeme po ceste. Takže asi sa mi nebude chcieť nejak točiť a rozprávať, takže to nahádžem iba nejaké zábery z nedele. Takže tak.